Takže čaute, tu je Error a dneska natáčam tutoriál ako stiahnuť hru The Simpsons Hit and Run. Je to dobrá hra podľa mňa, dosť ma zaujala. A ako prvé, čo si musíte dať, je stránka Ulož to. A do vyhľadávača napíšete The Simpsons Hit and Run. Keď to máte, pôjdete nižšie. Ja som si stiahol toto. Má to napísané, je to cez RAR, archív, plná hra The Simpsons Hit and Run, slovenský preklad. Na to kliknete, kemiača má to 81 lajkov. Na to kliknete. Je Homer. Dáte iba stáhnuť, tu napíšete, sa mi zdá B-F-B-D-I. No tak ja sa ospravedlňujem, pretože je 10:37 a ja už nevidím na klaves. Ja hram večer do E-G-F asi. Čo už mi hrabe? A v UK. Toto už nie je správne. Aleluja. Tu sa to stiahuje, mne to vypisuje 30 minút. Ma sa to stiahuje. Ja už to mám, vymažem zoznam. No poď. Tu to budete mať, ale vy tam budete mať prvé zložku, dáte ju extrahovať. A vlastne dáte do strún. A ešte som zabudol povedať, tu si je to napísané, je heslo, je zaheslovaná a hesle ulož to. To si pamätajte. Dáte do strún, The Simpsons, pôjdete dole, tu to je, zapnite to, pôjdete sa, vám to ukážem, zapnite to a tu sa mi zdá, ne, to je zle, prepáčte. To je zle. Ja to vypnem, pretože na túto hru som vôbec nechcel natáčať. Jeden pauzu, sa s tým musím chvíľku pohrať. Kde to je? No a ja som späť. No proste to iba zapnite a už máte hru. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Like, odber, koment. A prepáčte za to, že moje predošlé tutoriály som proste písal, pretože ja som mal pokazený mic a včera som si kúpil nový plus myšku. Myška mi sa aká sviňa. Takže dík, like, odber, koment. Čaute.